Túžiš po svojej vysnívanej postave. Chceš schudnúť alebo nabrať svaly? Ješ málo alebo veľa a stále sa nič nedeje? Unavujú ťa tie večerné nálety na chladničku? Odpoveď je vyvážená strava. Pozorne počúvaj a ukážem ti úplný základ, ktorý ti pomôže pochopiť, ako sa má správne stravovať. Jedlo rovná sa živiny a tie delíme na makro a mikroživiny. Mikro to si ľahko zapamätáš. To sú vitamíny a minerály, ktoré potrebujeme v mikrodávkach. Základná trojka sú makroživiny. Bielkoviny, sacharidy a tuky. A práve tu začína tá pravá mágia, keď chceš v tom mať jasno. Bielkoviny, totálny základ pre rast a regeneráciu. Musíš ich príjmať každý jeden deň. A dosť. Ak si sedavý typ, tvoj cieľ je aspoň 1 gram. Ak si aktívnejší, mal by si sa pohybovať okolo 1,5 gramu. Ak si silový športovec, mal by si sa minimálne držať od 1,7 gramu a vyššie na kilogram svojej hmotnosti. Najlepšie je na tom to, že bielkoviny ťa aj super zasítia. Ak si dáš porciu mäsa, rýb, vajec či mliečnych výrobkov s vyšším obsahom bielkoviny, tvoje telo spustí do mozgu signál: hotovo, najedol som sa. Hlad ide bokom, ty si najedený a spokojný. Dať si na raňajky vajíčka ti zaručia nasýtenosť až do obeda. Ale ak ráno si dáš koláčik, hádaj čo? O pol hodinu obzeráš, čo ďalšie by si zjedol. Sacharidy delíme na jednoduché a komplexné. Jednoduché je med, cukor, tie idú do krvi bleskovo. Energia príde hneď, ale rovnako rýchlo aj zmizne. Naopak, komplexné sacharidy ako zemiaky, ovsené vločky, celozrnné pečivo, hnedá ryža sa trávia pomaly a energiu ti dodávajú postupne. Kľúčová vec, vláknina. Tá spomaľuje trávenie, čiže rozklad sacharidov je pomalší a telo dodáva energiu postupne. Keď to so sacharidmi preženieš a telo ich nespotrebuje, začne ich ukladať. Áno, presne ako tuk. Preto je dobré, aby v jedle dominovali bielkoviny. A sacharidy bol ako rozumný doplnok, ako palivo. A teraz čas na veľkú pravdu. Tuky nie sú nepriateľ. A práve naopak, sú mega dôležité. Potrebuješ ich na tvorbu hormónov, správnu funkciu mozgu a vstrebávanie vitamínov. Zdravé tuky, ako sú orechy, avokádo, semienka, ryby, olivový olej, by mali byť tvoj parťák. Vidíš to, keď pochopíš túto jednoduchú rovnicu: bielkoviny na rast a regeneráciu, sacharidy ako palivo a tuky ako zdravie a hormóny, má základ, na ktorom sa dá stavať. Ak máš v pláne schudnúť, potrebuješ kalorický deficit, ktorý si vieš vypočítať pomocou rôznych kalorických tabuliek a rôznych nástrojov na internete. Ale naopak, ak máš v pláne pribrať a naberať svaly, okrem tréningu a optimalizovanej strave potrebuješ aj správnu regeneráciu a taktiež aj zvládanie stresu. Na tieto témy som tiež natočil videá, ktoré nájdeš v popise videa, takže určite si ich pozri. Tak poď spoločne so mňou krok po kroku.